Ďakujeme pekne. Dobre. Dobrú chuť, čau. Prečo dneska poďme vždycky zase. Tak teraz si neslušný poďme. Ale nie, a kde je ten kokos? Čo chalani, a vás chutí? No. Bardzo dobre. A ty kedy odstál? Kedy ste? Kedy? Mami na zadol. Nie, ja som taký viešanec. Ja mám záhadu, ja vám môžem povedať, ak som vec. A čo to robil? Nedelu rád. No čiže my sme to robili ako vy. Napríklad. Ja som takú... Odliču. Áno. Napríklad. Ja počúvaj, Odliču lakotulu. Ja sa vždy a koľko koštu a hejta koľko. Tebu sa nič. A ty buď raz, kde si raz. Taký drevený jebej ti bola taký. Taký zajec volá tu. No práve, že ja jem. Čo majú trčka? Koho? Takú drevenú. Jedine nájdete mi kľadku drevenú. Čo by som ti ja tak som ja drevený. No pravda, ja si bude hľadať. Tento je čo? Ktorý? Tento. Ten? Čo tak máska? Ty. Čo Čo ja? by si prišiel ku mne do chalupy, ako otec. Ja by som ti hneď dve vypalej po papuli a ťažka. A ráno, čo ráno? Až pondelok ráno by som ťa dal do chalupy. Tak ty si obyčajný hajzel. To ani poriadku. Áno, máte pravdu. Pondelok sa všetko rieši. Áno, lebo pondelok je taký súdny deň. Ty si majú bačeri do chalupy nedelu a zajtra nie túto nedelu ráno budeš jesť hamburgery. Fastfood. Pojebaný. Rýchle občerstvenie. Pojebaný. Ja ti dám také občerstvenie. Zahajte sa svoje možné. Máte? Ty. Nie, ja som... Ja sa opýtam ostať. OST, poznáte skratku OST? Stácie komando. Tu je dobré komando, tu je dobrý bláton. Takže si až komando, ja ti dám také komando, až bude ti zle. To je skratka, ja môžem, že skratku Ja ti dám skratku, takú. Ja nevypalujem, nebudem. No tak, lebo už som neviem, čo mám od vás čakať. Počúvaj. No. Ty pros Boha, aj otca, aj mater, keď ťa teraz pustí domov. Ja sa nemusím prosíkať. No chceš? Ja to tu nesem. To je občerstvenie. Ja by ti dal také občerstvenie, ak ti trebolo. Takýto faganke mi sa púdi domov, ráno s tinohom pasej, nedelu, pondelok. A už je pondelok, áno, aha, prosím, tak mi už je. A takýto kedy prišiel. Vy nie ste popredu. Ty si popredu, ty popreda. Ja by mu hneď dal tie fatky po papuli a kto ti dal na to peniaze, aby si tu slopal. A jedol hamburgery. Sám si vyrobím. A čo?
tom peniazoch. A jaký, čo vy robíte? To ti dá. Však zamestnávateľ. A kde si? Ty si na uvolenie práce, čo? A bereš tam aj 1900 alebo... Ojebáva štát. Ojebá štát. Presne tak. Ty to aj fotíš, a to fot. Však si obyčajný vagabund. Presne tak. Je tak Je. chalani. Ale to chvíli. Ale... To som hodný chodil. Lebo tento galgán je obyčajný galgán. A ten obyčajný galgán, obyčajné. To vyhnú pekne. Ty, lebo hnevolá na teba políciu. Narazí. A úplne by si to stavili pre mňa. Áno, pre teba, lebo si obyčajný zastal. Nesmíš papier. Rozviniem. Razvini. A skôr si do vás skôr mačku videla, čo si jedol. Čo som jedol? No. Tam je uvoľné papierik, že mamina dal som si Keby smaku. si chcela dať dole som papúri. Kapitán. Ja by som sa vám vytreľovať, počúvaj. To je taký patulák, si týky, sopliak, najba. I ja by ich dole ti kopal. Narazí. Čo? Áno. A každý jeden má postupu. Čo to grka, tak si to vyní. Ja vám negrgám. To je ako úcta tomu šmaku. Ja ti dám také, čo si dovolíš. Ja som tu meste zamestnaný, pozor. A to čo si dovolíš? Vy ste ten uný. Áno, ja robím kontrolu teraz, momente. Polnoca. Jak sa správajú henti gauneri. Tak ako... boha. Ja pôjdem okolo, akože miestný pouličný galgan. Taký solaridný.